Dajte len prosím na prvého voľného operátora. Dobré ráno, to mi pri telefóne, ako môžem pomôcť? Zdravím, ja som vám telefonoval, mám obrovský problém, že je preťažená linka dnes a nedokážem zavolať ani svojmu kamarátovi, mali sme sa dnes stretnúť, mali sme mať dneska, ako sa to povie, takú ako novoročnú ožieračku. Rozumiem. No a neviete sa dovolať z mobilu, alebo ako presne teda? No nič, ani Alebo z telefón, pevnej linky? ani pevná, ani telefón a ani na Instagrame mi neodpisuje ten kamarát. Rozumiem, pane. Dám vám číslo na technické oddelenie, dobre. Máte nejaké pero, papier, viete si to poznačiť, prosím? Ja si zapamätám, ja mám dobrú pamäť. Super, takže 0800 0800 123 147 7777. 677 Nie, 677. 0800 123 134 123 a 3 sedmičky na konci. a 3, teraz 377? Nie. 0800, potom idú čísla 1, 2, 3 a potom nasledujú 3 sedmičky. 777. Takže 0800 1, 2, 3 a 3, 3, 7, 7. Nie 377, pane. 3 sedmičky. 777. No to šľaka, skúste ma ešte raz vyskúšať, lebo toto neviem, či si zapamätám. Skúsme ešte raz. 0800 a zabudol som do keľu, ja už neviem, čo s tou pamäťou mám. Jak som odišiel z tej školy, ja si to veci nepamätám. Tak ešte raz, do keľu. A to nekričím na vás, to kričím na seba, lebo zabúdam tieto informácie. 0800 2 123 123 a 777. 777. No, 0801 2 3 777, tak je to. Tak, áno. A čo teraz s tým číslom? No nič tam zavoláte, tak spomínali ste, že preťažená linka, tak keď nemáme akože nejaké info o nejakom výpadku, ale to neznamená, že nám to ešte nepríde. A čo si myslíte, že je lepšie, telefónna linka alebo mobil? Podľa mňa mobil. Dnes by sme nemali mať až také preťaženie, neviem, no pevná linka, akože tam by nemal byť taký problém, pokiaľ vy vyslovene s ňou nemáte nejaký technický potiaž, tak by tam nemal byť problém, hej, sa dovolať, takže Že pevná linka... nedajte pokoj tomu známom. Hej, nedáme mu pokoj, budeme ho stále terorizovať, takže 0901 2 3 777. 0800. Teraz čo? 0801 2 3 800? Veď ste mi povedali 777. Nie, pane, ja som vám to povedal, len vy si to neviete zapamätať. Čiže vy ste hovoril 0900, takže 0800 123 777. Keď chcete, pošlem vám to do SMS-ky. No, bolo by to aj fajn, len ja si nepamätám úplne to číslo svoje, tam je to tiež niečo, že 0945 a ďalej, 1, 2, 3 tam mám asi tiež ako vy, ale